Ahojte priatelia, dneska sme si spolu s Kauflandom a dobrým jedlom pre vás pripravili tieto mrkvové cupcakey, ktoré budeme zdobiť na detský motív. Keďže máme mrkvové cupcakey, tak si nastrúhame mrkvu. Tak už máme pripravené aj orechy a ideme sa pustiť do cesta. Ako prvé si rozbijeme vajíčka. V tomto recepte budeme používať celé vajíčka. Pridáme hnedý cukor a začneme šľahať. A keď máme takto vajíčka vyšľahané, postupne tam pridávame a zašľahávame olej. Do takto pripravenej zmesi si teraz pridáme múku s ostatnými ingredienciami. Takže do múky pridáme lyžičku a pol mletej školice, lyžičku a pol mletého zázvoru, pol lyžičky soli, lyžičku prášku do pečiva a lyžičku sódy bikarbóny. A taktiež to preosieme do tejto zmesi. Keď sme si už zapracovali aj múku, teraz pridáme mrkvu. Mrkva, ak by bola veľmi šťavnatá, tak ju troška v rukách vyžmíkame, aby sme to cesto nemali veľmi riedke. To cesto sa nám mohlo zdať, že je trošku také hutnejšie, ale ako pridáme mrkvu, tak nám troška zredne. A nakoniec tam pridáme nasekané orechy. A takto pripravené cesto striekame do pripravených košíčkov. Cesto si naberieme do cukrárskeho vrecka. Vrecko si dáme do vysokého pohára, aby sa nám lepšie plnilo. Plníme tak do tej štvrte maximálne, pol až 3 štvrte. Cupcakey dáme do rúry na 180 stupňov a pečieme približne 25 minút. Muffiny máme upečené. Dali sme ich vychladnúť a teraz prišiel čas na to, aby sme si pripravili krém. Na krém budeme potrebovať tvaroch, jemný, ďalej mascarpone, práškový cukor a teraz si prilejeme šľahačkovú smotanu. Podľa nám to teraz troška zredne, ale nebojme sa, čím dlhšie budeme šľahať, tak tým viacej nám bude táto hmota hustnúť. Aby sme mali pekne ozdobené cupcakey, tak keď nám pri pečení vznikne takýto oblúčik, tak ho môžeme zrezať. Vlastne cupcakey budeme mať rovnomerne naplnené. A ľubovoľne zdobíme cupcakey. Keďže tieto cupcakey budú pre deti, tak sme si zvolili detské zdobenie. Použijeme na to jedlý mak a sme si predpripravili takéto postavičky z modelovacej hmoty. Cupcakey sú na svete. Dúfam, že ste sa dneska niečo naučili a dobrú chuť vám želá Kaufland, dobré jedlo a samozrejme ja.